Viete, ako je možné efektívne chrániť administratívne budovy a bytové domy? Vysokonákladným riešením je strážna služba. Technológie však napredujú a preto Securiton prichádza so službou vzdialeného videomonitoringu pre administratívne budovy a bytové domy. Pri návrhu vhodného riešenia je potrebné stanoviť si poprvé, ktoré osoby majú oprávnenie vstupovať do jednotlivých častí budovy a po druhé spôsob verifikácie, a teda na základe čoho sa tieto osoby identifikujú. Pre príklad sa pozrime na administratívnu budovu, ktorá je počas noci a víkendov pre verejnosť zatvorená, no v nej sídliaci nájomníci majú prístup non-stop. Do priestoru nainštalujeme prístupový systém, kamerový systém, bezpečnostný systém a prípadne ďalšie doplnkové technológie podľa potreby. Ako to v praxi funguje? Ak do budovy vstupuje osoba pomocou prístupovej karty, je jej pohyb vo vyhradených častiach budovy považovaný za oprávnený. Aj v takom prípade však naši operátori dokážu po celý čas dohliadať na jej pohyb. V prípade násilného vniknutia, rozbitia skla, no takisto v prípade otvorenia dverí nad povolený časový interval okamžite prichádza do nášho monitorovacieho strediska alarmový signál. Ten operátori preveria na kamerových záznamoch. A ak identifikujú podozrivý pohyb, na objekt okamžite vysielajú najbližšie zásahové vozidlo. Výhodou je aj to, že toto riešenie je možné rozšíriť o monitorovanie a diaľkové ovládanie prakticky akýchkoľvek ďalších technológií, od ovládania vstupných rámp, cez monitorovanie poruchových stavov, až po detekciu úniku vody. To umožňuje nahradiť bezpečnostných pracovníkov a ich činnosti takmer v plnom rozsahu, čo dokáže priniesť značnú finančnú úsporu. I keď sú vstupné náklady na obstaranie technológie vyššie, mesačné poplatky sú potom už len zlomkom toho, koľko by stál bezpečnostný pracovník. Pre porovnanie v našom modelovom príklade začne firma využívajúca vzdialený videomonitoring už od 5. mesiaca šetriť až 4700 eur, a to každý mesiac. Zverte preto bezpečnosť do rúk odborníkom, ktorí neustále prichádzajú s inováciami. Securiton. Bezpečnosť v našich rukách.